Do začátku Karlovarského festivalu zbývají 2 hodiny. My jsme se rozhodli překvapit herečku Lenku Vácvalovou v jejím hotelu. Tak se podíváme, jestli je tady. Ahoj, Leni! Už jste tu, dajte mi 5 minut, jo? Tak, už som hotová, tak poďte ďalej. Tak, ja vás tu srdečne vítam, tu v tomto krásnom hoteli Savoy, kde mám krásny apartmán. Tu je taký malý obýváček, tu nám aj hotel prichystal občerstvenie, aby som bola krásna a štíhla do šiat na Karlovarský festival. Tu máme nádhernú terasku, ktorú teda úplne neviem, že či stihnem využiť, ale výhľad je to nádherný. No a najdôležitejšia časť tohoto apartmánu je toto moje kráľovstvo s veľkou postelou a hlavne s veľkým množstvom nádherných šiat, ktoré mám na festival pripravené. Ja začnem asi týmito šatičkami, pretože tento rok ma oslovila Beata Rajská, že by ma chcela obliecť na filmový festival a to sa jednoducho neodmieta, tak tieto šaty mám pripravené na dnešný večer. Sú také ako pavučinka trošičku, že sú naozaj veľmi, ale veľmi priesvitné a mám pod ne pripravené také veľké bombardiáky, aby nič nebolo vidieť. Takže tieto šaty oblečiem dnes večer. Napríklad na Moet Party mám ďalšie krásne šaty, ktoré sú taktiež od Beaty Rajskej, kde je dress code zlato. Kamarátka, ktorá má svadobný salón, mi užičala 2 šaty a 2 také čerešničky na torte. Sú tieto 2. Tieto zelené šaty mám taktiež od Beaty Rajskej pripravené na premiéru filmu Zejtra na pořád, v ktorom som si zahrala. A strašne sa na tú premiéru teším. Inak ten film je nádherný. A tieto šaty mám pripravené na closing festivalu. A je to moja vlastná tvorba. Nechala som si ich ušiť, pretože občas navrhujem. A tu mám dokonca aj monogram. Tu. LV. Nie je to úplne vidieť, ale mám na týchto šatách aj monogram. Ale ešte nie sú úplne došité. Takže tieto šaty sa budú ešte došívať. Mám tu aj ďalšie krásne doplnky, napríklad takéto obrovské čelenky, ktorú teda bohužiaľ asi zase nikam nevyužijem, ale pre istotu som si ju zobrala. A niekoľko náušníc, kabeliek, samozrejme topánok. Inak tieto šperky sú od Lilian Check, to je značka, ktorá dáva šperky napríklad Katy Perry. A ja som ich takou tvárou pre Českú republiku, takže šperkov mám naozaj tiež dosť. No, to je asi tak všetko, čo mám pripravené na Karlovarský festival, tak teraz ma už nechajte tak, pretože za chvíľku to začína a ja ešte vôbec nie som nachystaná. Čau.